Čo to podľa vás znamená byť ľavičiarom? Odpoveď na túto otázku je skoro ako na všetko v súčasnom svete, v súčasnej spoločnosti veľmi zložitá. Keby sme hľadali nejaké učebnicové vyjadrenie, tak údajne ten pojem ľavica-pravica vznikol podľa rozsadenia poslancov v jednom parlamente v minulosti. Druhý pohľad je možno spojený s tým, že sa klasické sociálno-politické myslenie delí na konzervatívne, liberálne a socialistické. Veľmi zjednodušene povedané, konzervatívci sú tí, ktorí uznávajú zaužívané, zabehané hodnoty a sú za čo najmenšie množstvo spoločenských zmien. Liberáli sú takí, ktorí na najvyššie miesto kladú voľnosť, slobodu jednotlivca, a to socialistické myslenie sa zakladá na potrebe solidarity medzi ľuďmi, na potrebe určitej spravodlivosti a dosiahnutia rovnosti. Ja by som povedal, že to ľavicové myslenie je úzko spojené so socialistickým, i keď to neznamená, že aj medzi konzervatívcami a liberálmi nemôže byť takéto delenie na ľavú, pravú a strednú časť. Teda ak by sme prešli ďalej k tomu, tak skutočne je potrebné poukázať na to, že v súčasnom svete dochádza k veľkému narastaniu nerovností medzi ľuďmi, rôznymi skupinami, triedami, štátmi, regiónmi, a tak by sme mohli pokračovať ďalej. Problém fatálny podľa mňa spočíva v tom, že nie vždycky tá nerovnosť je vyjadrením spravodlivých procesov, spravodlivých podmienok. Práve preto je nevyhnutné uvažovať o dvoch dimenziách tohto riešenia problému, ako dosiahnuť väčšiu spravodlivosť v spoločnosti a ako dosiahnuť určitú vyššiu úroveň rovnosti medzi ľuďmi. Pričom treba dodať, že rovnosť neznamená rovnakosť. Nemôžu byť všetci úplne rovnakí, ale v určitých veciach by sme si mali byť rovní a nemal by byť zvýhodňovaný ten, ktorý je bohatší, mocnejší, alebo aj ten, ktorý je v jednom prípade možno starší, v druhom prípade možno mladší. Tak to je taký základ môjho pohľadu na potrebu ľavicového myslenia v súčasnom svete. A ako vnímate situáciu na ľavom spektre? V kontexte toho, čo som už povedal, treba vidieť, že tá ľavicová problematika má mnoho úrovní. Vzhľadom k potrebe určitého zjednodušenia by sme mohli povedať, že sa prejavuje na úrovni určitých štátov, prejavuje sa na úrovni kontinentov a prejavuje sa aj v celosvetovom globálnom merítku. Keby sme zobrali za bernú mincu toho nášho uvažovania podmienky na Slovensku, tak skutočne sme v posledných 2 desaťročiach, alebo možno už viac ako 2 desaťročiach, svedkami toho, že nesmiernym spôsobom narastajú rozdiely medzi ľuďmi. Je veľmi malá skupinka takých, ktorí si žijú skutočne nad pomery, ktorí nemajú problémy so žiadnou finančnou sumou, s nákupmi rôznych vecí, a na druhej strane narastá množstvo ľudí, ktorí narážajú na problémy s existenciou v každodennom živote. Jedna z takých otázok, ktorá vzrušuje sociálnu teóriu, je to, či môžeme byť všetci bohatí. Podľa toho obrazu bohatstva, ktorý je v dnešnom svete, zrejme by sme si nedokázali predstaviť, aby všetci boli bohatí. Na druhej strane však inakšie vyznie otázka, ak sa opýtame, musí byť chudoba? Dá sa povedať, že chudoba byť nemusí. Je to otázka práve určitej sociálnej spravodlivosti, práve určitej sociálnej rovnosti.
za jeden z najvážnejších problémov, ktorý sa objavuje na Slovensku. Ja považujem to, že časť ľudí, ktorá poctivo pracuje, ktorá skutočne dáva do práce všetko, čo má osobne k dispozícii, má taký príjem, ktorý nestačí na dôstojné žitie v súčasných podmienkach. Tieto rozdiely vznikajú či medzi regiónmi na Slovensku, či v rôznych zamestnaniach, s ktorými sa stretávame, či medzi vekovými skupinami, a tak by sme mohli uviesť celý rad ďalších príkladov. To, čo sa deje dneska na Slovensku, samozrejme nie je možné oddeliť od toho, aké sú procesy v rámci Európskej únie, ktorej sme členmi, ak pripustíme to delenie, že ľavicové strany, ľavicové spektrum politické je viacej spojené so sociálno-demokratickými, socialistickými, komunistickými a ďalšími podobnými stranami a rôzne strany konzervatívne, liberálne predstavujú viacej pravicu, tak je možné povedať, že v posledných mesiacoch v Európskej únii sledujeme určitý návrat, určité otočenie sa k ľavicovým stranám. Výsledkom toho je súčasná vláda, ktorá existuje na Slovensku. Francúzske prezidentské voľby vyhral ľavičiar. Stretávame sa s rôznymi prvkami takého vzostupu ľavicových síl napríklad v Grécku, a mohli by sme pokračovať ďalej takýmito príkladmi. Takže zrejme aj v Európskej únii sa objavuje niečo také, že mnoho ľudí cíti, že s tou dielbou bohatstva to nie je v úplnom poriadku. Na tretí ten moment je celosvetový, globálny. V niektorých kritických kruhoch sa hovorí o nesvätej trojici neoliberálnej globalizácie, a tým je Svetová banka, Medzinárodný menový fond a Svetová obchodná organizácia. Bez pochyby sme radi voľnému pohybu tovaru, lepším dojmom pôsobia obchody, kde tovar padá z regálov, než tie, ktoré sú prázdne. Len problém spočíva v tom, kto si môže dovoliť tieto produkty kúpiť, akým spôsobom sa nám veci núkajú. Jedným z fatálnych problémov, ktorý získal dneska celosvetový globálny charakter, je tzv. Dlhová kríza. Jej podstata spočíva v tom, že prezentuje sa najmä tá stránka štátnych dlhov, ale mnoho ľudí poukazuje aj na to, že narastá zadlženie jednotlivcov, rodín. Dneska mladí ľudia sa dosť ťažko dostanú k bytu bez hypotéky. Mnoho vecí si nemôžu dovoliť kúpiť z toho príjmu, ktorý majú, a vzniká tu na nich určitý tlak, aby si zobrali pôžičky, a to sa potom prejavuje v tom, že sa stávajú rukojemníkmi práve tých spomínaných troch organizácií označovaných za nesvätú trojicu neoliberálnej globalizácie, ku ktorej sa samozrejme pridávajú banky. Ak by sme urobili taký neekonomický krok a skúsili by sme zistiť, koľko z tej ceny, ktorú platíme za niektoré produkty, je skutočná hodnota toho produktu a koľko z tej ceny je spojené s tým, že výrobcovia, dopravcovia, obchodníci musia splácať bankám nie len istinu, ktorú si požičali, ale aj úroky z nej, tak by sme bez pochyby dospeli k veľmi zaujímavým číslam. Ale teda by som sa vrátil k tejto otázke, vlastne aká je tá situácia na ľavicovom spektre politickej scény. Je možné povedať, že vytvoril sa určitý taký pohľad pod vplyvom médií, že vlastne spoločnosť je akoby rozdelená na dve alebo tri
rovnako veľké skupiny, či zoberieme ľavicu a pravicu, alebo zoberieme ľavicu, stred a pravicu, a že vo voľbách by to malo vždycky vyzerať tak, že sú tie pomery vyvážené. Samozrejme, podľa určitých kvantitatívnych ukazovateľov môžeme spoločnosť rozdeliť do 3 skupín z hľadiska príjmu alebo širšie bohatstva. Tí, čo sú najnižšie, čo sú nejakým spôsobom chudobní, tí, čo sú v strede, a tí, čo sú najvyšší, ktorých môžeme označiť za bohatých. Ale iste budete so mňou súhlasiť v tom, že na Slovensku nemáme 33% bohatých ľudí, 33% ľudí zo strednej vrstvy a 33% ľudí, ktorí sú chudobnejší. Takže aj v tomto zmysle, keby sme sa zamysleli nad tým, ako tieto reálne údaje vyzerajú, aký je reálny život našej spoločnosti, dá sa povedať, že viac ľudí by malo mať skorej ľavicový pohľad na problémy, mali by sa snažiť dosiahnuť, aby bola väčšia rovnosť spoločnosti, aby bola väčšia spravodlivosť a samozrejme, aby existovala aj určitá solidarita. Problém solidarity je tiež jednou z vecí, ktorá súvisí s ľavicou. Ak budeme sledovať tieto rôzne udalosti, ktoré majú solidárny charakter v súčasnosti, tak vidíme, že často ľudia, ktorí majú veľmi malý príjem, sa zapájajú do množstva akcií na podporu, teda solidárnych akcií s inými ľuďmi, ktorí sú v podobnej situácii ako oni. Ak zoberieme tých najbohatších v rôznych médiách, najmä elektronických, tak vidíme, že on síce dá pomerne veľkú sumu, ale potrebuje to odovzdať za prítomnosti médií, rozpráva o tom veľa a nakoniec je presne určený aj ten príjemca pomoci, alebo teda tej sumy, ktorú dáva na solidaritu. Aby som zhrnul vlastne túto odpoveď, tak ja patrím k ľuďom, ktorí tvrdia, že ľavica by mala mať v spoločnosti objektívne prevahu, že viac ľudí by malo mať ľavicové ako neľavicové, pravicové alebo stredové názory. Samozrejme, nie je to možné takýmto spôsobom jednoducho dosiahnuť vzhľadom na to, že existuje také staré slovenské príslovie, že lepší vrabec v hrsti ako holub na streche, a množstvo ľudí sníva o tých holuboch a myslí si, že oni budú tými šťastnými, ktorým sa podarí z týchto podmienok, ktoré by mala prekonať ľavicová solidarita, spravodlivosť na ľavicový spôsob, rovnosť, ktorá vychádza z ľavicového pohľadu na svet, ale nie sú tie podmienky také, aby sa to automaticky naplňalo. Takže mnoho ľudí, ktorí objektívne majú ľavicové podmienky života, alebo teda mali by určitým spôsobom mať trend k ľavicovým názorom pod vplyvom rôznych ďalších faktorov, okolností, radšej takýmto spôsobom neuvažujú, dostávajú sa do iných názorových skupín, uvažujú o problémoch inej podobe. Ako vy vidíte teda perspektívu uplatňovania tých ľavicových ideálov? Takže v posledných 25 rokoch z rôznych dôvodov došlo k tomu, že skutočne ľavica bola zatlačená v tom zmysle, ako som o nej hovoril, do defenzívy. Objavila sa tu nejaká taká myšlienka, ktorá má až propagandistický charakter, že keď sa zmenia spoločenské podmienky a odstráni sa socializmus, odstránia sa ľavicové prvky z politiky, všetci budeme patriť k strednej triede, všetci zbohatneme. Tento trend nie je typický len pre Slovensko, ale objavil sa aj v európskych podmienkach, existuje určitým spôsobom aj vo svete. Ukazuje sa za tých 25 rokov, že žiaľ nič z toho, čo sa sľubovalo, sa pre väčšinu ľudí nesplnilo.
Od počiatku týchto názorov sa objavila ich silná kritika a je možné urobiť také smutné konštatovanie, že naplňajú sa tie tendencie, ktoré sa v ľavicovom myslení uvádzali, ktoré sa predvídali, čo nás žiadnym spôsobom neteší. Druhou stránkou je to, čo som už uviedol pred chvíľkou, že skutočne sme svedkami určitej renesancie ľavice, najmä v podmienkach súčasnej globálnej finančnej a hospodárskej krízy, a ľavica je schopná ponúknuť iný spôsob riešenia problémov, než ten, ktorý je spojený s liberálnymi, pravicovými kruhmi, ktoré považujú za základný ukazovateľ rozvoja spoločnosti zvyšovanie ziskov. To zvýšené miesto alebo zvýšené úsilie ľavice nie je automatické, nebude jednoduché, treba o týchto veciach rôznym spôsobom diskutovať, treba o nich hovoriť s mladými ľuďmi. Inakší je pohľad na ľavicovú politiku pre moju generáciu, iný je pre generáciu, ktorá je dneska v stredných rokoch, a iný je pre mladých ľudí. Ale ten základ je rovnaký, pričom sa musí každej skupine, či z hľadiska veku, zamestnania, bydliska a ďalších vecí podať takým spôsobom, aby to bolo pre nich príťažlivé, aby ich to priviedlo k tomu, že začnú o týchto veciach uvažovať. Je možné vidieť také tri momenty aktivizácie ľavice. Prvým je skutočne rozšírenie týchto názorov, ktoré sa dneska do elektronických médií dostávajú pomerne v obmedzenej miere. Po druhé je potreba ľudí, ktorí majú tieto názory určitým spôsobom spájať dokopy, diskutovať o tom, čo robiť. A tretím prvkom je skutočne získať väčší podiel na moci v spoločnosti, na veciach verejných a na ich riešení v záujme ľavicovej časti obyvateľstva, ako som spomínal. Nebolo by ťažké dokázať, že väčšina ľudí vzhľadom na svoje životné podmienky by mala mať ľavicové myslenie. A celkom posledná poznámka, jednou z takých zbraní, ktorá sa používa vo vzťahu k ľavici, je to, že sa označuje za radikálnu alebo v niektorých prípadoch dokonca až za extrémistickú. Nie je možné označovať za radikálov a extrémistov ľudí, ktorí chcú dosiahnuť, aby sme všetci žili zhruba v podmienkach nejakej rovnosti, kde nebude rozdiel podľa toho, z akého prostredia pochádzam, a podľa toho sa potom všetky moje ďalšie kroky môžu realizovať, naplňať. Takže diskusia na tému ľavice dneska nie je vôbec extrémistická, ale je to legitímna vec, o ktorej treba viacej hovoriť. Pričom celkom posledná vec, samozrejme nie je možné si tú ľavicu predstaviť a ľavicové myslenie, ľavicové hnutie ako jednoznačne homogénny celok, kde všetko bude nie úplne rovné, ale úplne rovnaké. Takže z tohto dôvodu je nevyhnutné o týchto veciach diskutovať, či z hľadiska vekových skupín, či z hľadiska rôznych zamestnaní, či z hľadiska rôznych štátov, regiónov sveta, a skutočne dôstojný ľudský život na začiatku 21. storočia by mal byť taký, kde ľudia nemusia zápasiť o každodennú existenciu, každodenné bytie, ale kde sa vytvoria podmienky preto, aby to bohatstvo, ktoré vytvárajú ľudia práce, bolo spravodlivým spôsobom distribuované, spravodlivým spôsobom sa k nemu
dostali najmä tí, ktorí majú na jeho vzniku najväčší podiel. Vy sa teda pokladáte za ľavičiara? Áno, ja celým svojim životom to, čo som prežil, ako som pracoval, si myslím, že tie ľavicové myšlienky sú nenahraditeľné a je pokojný človek vtedy, keď vie, že len nie ja sám sa mám dobre v mojom dome, na mojom pracovisku, ale potrebujeme minimálne 3 ďalšie veci a tie sú v tom, aby ľudia, ktorí sú okolo nás, boli tiež spokojní. Po druhé, aby sme nevideli rôzne prípady toho, že ľudia, ktorí skutočne, použijem to slovo, poctivo a tvrdo pracujú, sa ocitajú v podmienkach existenčnej neistoty. A po tretie, rozdielne názory na veci by nemali končiť tým, že určitá časť ľudí je vytláčaná na okraj politického spektra pod rôznymi peknými heslami, ktoré však so skutočným životom nemajú nič spoločné, tak ako som povedal, že dosť ťažko sa dá predstaviť, že všetci budeme bohatí, ale ja si myslím, že tá predstava o tom, že nikto nemusí byť chudobný, je väčšia a správnejšia, spravodlivejšia než tá prvá.